vítam z tohoto videa. Vlastne, ja som si myslel, že natáčam, ale nenatáčal som. Takže to bolo dosť blbé. Takže za to, že mi to vtedy nevyšlo, nemusíte odpustiť, lebo tento mobil sme mali poprvýkrát, áno. Takže ideme ešte nejaký ten battle do Kravčesky, lebo ja som už aj vtedy otváral jednu čestnú z turná ako 0 výhier, hej, takže nemyslíte, že som noob, lebo som mal Hastrofy z 2938, koľko to tam? Môžu si takéto karty majú a môžu si z nich zrobiť tento deck, tak si určite zrobte, lebo to fakt mega hustý deck, jak by povedali Česi. Musíš zadnúť toho Mondera, musíš... A hej, a Gianta ignore. Giant ignore. Ako kvôli tebe teraz prídeme o väžu. Ja prídeme, paráda, super, no ma to potešilo. Môžeme ísť podľa. Ideme high five, keď je bye bye. Takže môžeme ísť na to. Boom, headshot, boom. Poďme, chlapci. Ja vám verím. No, paráda. Som trošku zasypnutý. To musím priznať, lebo neviem. Dáme na 3, tak to bude fakt, že slavné. A by som to... O, dobre, ja ho idem skúsiť. To nerozumie, tak to je... Je to tam na 3, presne na video X-Pass z klanu X-Block, ako neviem, čo to názov, ale dali sme na 3, jaká Magical Chesta, super Silver Chest. Keď sme radi, ale keď som taký dobrý street, keď taký dobrý, tak otvoríme aj Silver Chestu. Takže Goldie, Farbo 1, Boom, Shippy, vlastne Damianzu mi dáva friendly, to počkaj, natáčam. Rád, ja ťa zruším. Mám tu 118 priateľov a kto má Damian. No. Počkajte, vás niekto furt otravuje. Tak poďme na krátko. Super. Eli Barbariani. Super gobliny. Čo ty na video? Nie! Toto nie! Toto si nerob srandu! Že na video mi padol Lumberjack. Toto nie! Počkajte, chalani. Tak okej, končíme. Toto bol super diel. Čaute.